Vítaj u nás, Ivan Tásler. Ahojte, ahojte, som rád, že som tu s vami. A ešte je Boris. Áno. Zase som ťa zabudol. Nie, však pohľa, ešte dôležitý host, vždycky na mňa zabudeš. Minule to bolo pri Dominike Cibulkovej, a to som chápal viacej ako teraz bez urážky, ale tak predsa len. A tak už žena, aj nikdy nevieš. Brambor sa zapozeral a... Áno, ale s týmto knírkom tiež som, nie som si istý celkom. Je to taký tento Nemecko trošku, ne? Teraz ten knírek, či nie? Ja, tak napomážem. Tak napomážem, aby som knírek mal, rozumieš ma, vieš? Viem, že veľa takýchto vecí nerobíš a sme radi, že tu môžeme byť u vás v štúdiu a... Boris, som sa ťa zoznámil, si sa hovoril, že ja aký obrovský. Miro tu pobehoval na neho, Miro Tásler. Takže je to fajn. Keď si pamätáte to obdobie, vlastne 92, 93, tak všetko také anglické bolo strašne nové. A my sme to vtedy vlastne, aspoň vtedy ten nápad bol taký, že chceme byť akože moderní, ako hovorím, mal som 12 rokov a vzniklo to vlastne z iniciáliek našich, čiže Ivan, Miro a Taslerovci, IMT Smile. Ten Smile to bolo, že prečo dnes, akože, keď sa teraz akože spätne vrátim do toho, že prečo Smile, to, neviem tú odpoveď. A neskôr si aj rozmýšľal, alebo ste aj rozmýšľali, že by ste zmenili ten názov? Dokonca viacero názvov bolo, viacero kapiel. Bola ešte ďalšia kapela, ktorá sa volala Epitet. V tom istom období bola ďalšia kapela, ktorá sa volala Ruka. A tieto kapely súbežne vlastne fungovali. Vlastne to boli viac menej tí istí členovia. Dokonca aj prvú zmluvu, ktorú sme dostali na prvé CDčko, tak bola jedna zmluva bola na jednu kapelu z jedného vydavateľstva a druhá zmluva bola na druhú kapelu z druhého vydavateľstva, takže jedna bola ako pre kapelu Ruka, tak sa volala tá kapela, a druhá to IMT Smile. A keď sme dokonca dostali ešte ponuku od na tú kapelu IMT Smile, vtedy sa to vlastne vydalo vydavateľstvo Škvrna, už neexistuje to vydavateľstvo, tak ešte aj s ním sme, s tým riaditeľom tej firmy sme riešili, že nezmeníme ten názov, že to je také, že smiešne, také detské IMT Smile. A on strašne trval na tom, aby ten názov bol. Čiže aj možno trošku vďaka nemu ten názov zostal. My sme už v tej dobe, keď už sme vlastne ako keby mali vydávať to CDčko, už sme tak trošku váhali, že či to nie je taký detský názov, taký je trošku divný. Treba povedať, ale už je s nami toľko rokov a už si na neho ľudia zvykli, čiže už o tom ani nerozmýšľam, ale keď sa tak spätne vrátim do tej doby, tak bolo tam aj trošku taká, trošku sme váhali o tom, že či tak alebo inak. Keď sú také výjazdy jednodňové, tak niekedy človek je taký ako unavený, ale keď je viac po sebe, tak už sa dostaneš do tej ako keby formy a už tak ideš. Už presne. Ideš, aj keby to jedno, aj žúry môžu byť večer, ale už ideš, už si v tom takom vlaku a vieš, že to dáš. Čiže ja mám rád hlavne ako tento job, ja mám rád vlastne ten moment toho, aj toho pred koncertom, aj to na koncerte, je to také šialenstvo, je to taký môj šialený svet. To pódium a tam to začína, tam neplatia žiadne pravidla, alebo platia, ale také moje, alebo tam sa môže udiať hocičo. A to, tú slobodu toho momentu mám strašne rád, to je vlastne, som to ja stále, ale samozrejme, v reálnom živote by sme sa takto šialene, ale až nemohli chovať. Je to jediné miesto, kde môžem takto slobodne fungovať. Jasné, ja som to zažil ako, v podstate, keď to porovnám s tým, že sme sa o tom aj bavili, s tým vlastne, si na tom mladie, dáš gól alebo vyhráš zápas, alebo proste zdvihneš ten Stanley Cup, úplne taká parádna euforia, ale keď som hral vlastne s vami v tom Trenčine predtým neviem koľko tisíc ľuďmi a ten pocit bol úplne iný, ale strašne tá euforia bola ale zase iným spôsobom, vieš, tak som trošku zažil, čo môžeš zažívať ty každý deň. No a to som sa chcel inak opýtať, a ty si bol nervóznejší na lade, alebo pred zápasom? Dôležitým, alebo pred týmto koncertom? Počkej, ty si býval pred zápasmi nervózny? No, alebo ja som... Ale tak toto, čo bolo predtým, ak mal hrať, tak ja som to len počul od, neviem to, či Ivana mi to rozprával, on chodil z jedného miesta na druhé, kým mal prísta a nevedel, kedy presne vlastne ide na pódium, lebo som mu to tak nejasne povedal, tak on nervózne, že stále chodil. Však ty si mi to povedal jasne, že po tretie presničke ideme. A ja už som čakal a Janka vlastne tá... Manažérka mi hovorí, no po tejto ideš. A už po tretej, ale dobre, tak už som hovorím, kurva, sadnem, tak som si sadol
za pódium, tam som si sadol, som si chytil telefón, som mal pohodičku a zrazu už, no poď. Tak som vlastne, jak som bol nervózny, tak potom zrazu tá nervozita opadla a išiel som na to pódium vlastne. Dobre, dajme to do perspektívy. Kedy toto bolo? Kedy bol tento koncert? To bolo v lete. V lete. Čiže normálne si z IMT Smile vystúpil a hral si si... Na Hrade vlastne, krásny koncert, krásne miesto, Hrady tam hrávame. Zážitok, jak prasa. To bolo úžasné. Proste hovorím, že ten pocit, keď to mám porovnať, to sa nedá porovnať, lebo to je úplne niečo iné, ale tá eufória bola... Bol ten vzťah osobnejší s tými divákmi, keď to porovnáš? Lebo na tom ľade často hovoríme o tom, že ja som si nevšímal hukot, nevšímal som si piskot, našťastie, lebo pískali na mňa celkom často, takže to som musel vytesniť. Ale tu... Bolo by, to je mi to, mám si však si zo... Tak mňa nemali radi, vieš, lebo ja som tam narážal chalanov z domáceho týmu. Ja to som počul o tebe. No tak... Tak asi ma neobľúbali tí fanúšikovia, ale tuto práve sú všetko ľudia, čo ťa milujú a je ten vzťah teda osobnejší s tými ľuďmi. Ako ja, z môjho pohľadu, keď to porovnám, že som na lade, tak vnímaš to, ale nie až tak hentam, že všetci sa pozerajú len vlastne na pár ľudí a v tom, že ja som hral tam tú jednu pesničku, tak som bol, že pozerajú sa a proste chalani mi fakt pomáhali, že no bolo to úžasné, že som hral doma v Trenčine. Jak to zvládol, Brambor? Super. A ja som to aj na tom koncerte vraval, že mne sa strašne páči, jak za akú rýchlu dobu sa Majo naučil hrať na gitare. Proste, že on sa rozhodol, že to chce skúsiť a od toho momentu bol naozaj veľmi pracovitý. Tam som videl, tam som pochopil aj to, že ty si... Asi preto bol úspešný hokejista, že ty vieš byť veľmi pracovitý, ty vieš, proste keď sa do niečoho pustíš, tak to je, normálne ideš, to som bol veľmi prekvapený, lebo priznám sa, že som si myslel, že to je len taká, že sranda, že ako chce gitaru, tak bude mať gitaru, no okej, okay, že to však, vieš, akože... Počkaj, a ty si mu aj radil s tou gitarou? Že mu posielali nejaké akordy, nejaké Tomáš gitarista, nejaké veci a také, aby trošku... Ale to bolo naozaj ako strašne rýchlo. Počkaj, on asi cvičieš, lebo to sa nedá hneď. Poznám ľudí, ktorí po týždni, alebo to sa nedá tak rýchlo naučiť. Aj. Takže bol som veľmi milo prekvapený a to, že ešte ťa to drží dodnes, že si je proste zo párkrát zabrnkáš, to je veľmi pekné. Majú doma aj klavírik, môžu si spolu s Ivankou zaspievať, taký koncertík. Ja neviem, či ty proste, keď to môžeš porovnať s nejakým, že či aj ty športuješ, alebo proste, že či vyvetráš hlavu. Vždy som chcel športovať, ale neviem, pre Boha. Ja neviem, keď ideš niekde, pani, ja musím povedať, že ja vlastne neviem. Ja neviem ani korčulovať, musím vám takto hokejistom povedať, že ja som raz asi alebo dvakrát stál ako dieťa, Miro môj brat si pamätá, na Torise, ale to bolo tak, len rovno som šúchal tie nohy, ale to je veľmi náročné, vás obdivujem. Chcel by som sa naučiť raz korčulovať, to musí super, ne? Spravíme. A vidíte celkom rýchlo, ty vole. Boli časy, keď som bol rýchlo. Celkom rýchly, ja som rýchly a teraz tý, koľko som nakorčulovať, neviem, ani zdeštovať nepamätám. A tá gitara je v tom bežnom živote asi použiteľnejšia, takže si OK s tým, čo vieš. A gitara, ale si tiež aj tej gitare som sa dostal neskôr. Ja som začal chodiť ako vlastne 6-ročný na klavír a dokonca nejaký 8-9 rokov som mal také reči, že ja nikdy v živote nebudem hrať na gitare. Mňa to strašne bolelo, keď som to skúšal. Hovorím, že to je hnusný nástroj, to je ako dieťa som to hovoril, že to sa nedá na tom hrať, že tie prsty jak bolia. Potom som sa nejak sám začal k tej gitare dostávať viacej a viacej. Mali sme doma takú starú otcovú gitaru a na nej som prvé akordy postupne začal dávať a potom už bolo jasné, že skôr tá gitara, aj teraz milujem klavír a veľa piesní ako komponujem na klavíri, ale tá gitara je, to je niečo iné. To je. Pre mňa je podstatný každý jeden človek týmu, lebo bez tých ľudí ten tým nemôže tak fungovať. Čiže nielen muzikantský tým, ale aj tí, čo sú proste za pódium. A rozčulo ťa to aj kvôli tomu, že si to bral ako netímovosť, ako neférosť voči ostatným členom toho týmu, sú také že veci, niekto áno, si nesplnil svoju povinnosť? Áno, sú veci také, keď mi príde, že to je také ako... Že to, také... to je veľmi podobné Laksne, v tom s tým hokejovým životom. Vieš, že spoluhráč si spraví chybu, môže spraviť chybu, pokiaľ robil čo najlepšie vedel, alebo niečo čo... Ale pokiaľ ju spraví z lenivosti, tak to mňa neskutočne vytáča. Ako, určite nie som ten tým, že teraz dajme tomu niekto zahra niečo zle a mu poviem, tak ty si to teraz zahral zle. To. Ako, pobavíme sa o tom, ale nie, že ja x-krát zahrám zle, x-krát sa pomýlim. To je proste, to sa môže stať, toto, ale bavíme sa o tom, keď tomu človeku na tom nezáleží, keď vidí, že mu to jedno. Vtedy mi to prišlo smutné. Že... A ešte vlastne ten človek niekedy mal chuť, ako mi to vyčítať. Že vlastne, lebo ty si sa chol, ale, no takéto veci, že...
Ako, treba povedať, že častokrát ako v kapele sa objavili v minulosti ľudia, ktorí bojovali vlastne s tým postavením, že ja som nikdy nehovoril, že som najdôležitejší v kapele, ale na druhej strane myslím si, že to bezo mňa tá kapela fungovať nemôže. Ale netvrdím, a raz to zopakujem, že som ten najdôležitejší. To určite nie. Ja zase bez tej kapely nemám šance. No na druhej strane, ten môj faktor sa nedá nahradiť. A tam len chcem, aby si to každý uvedomoval. Nie, aby hovorili, že ty si ten najdôležitejší, páne a kláňať sa mi. To určite nie, ale iste určite musia chápať, že ten tlak, ktorý je na mňa častokrát, tak je stokrát väčší ako na každého. A to aj verejný, aj cez nejaké médiá vydrbané, alebo niečo v tom zmysle. Takže aj to. Proste. Je to pravda, ako je to veľa spoločného proste s tým hokejom jednoducho. Áno, teraz som si to uvedomil. Máš tam ten tým, rozumieš, máš tam nejakú tú hviezdu, čo tam hrá. Mm-hmm. Samozrejme je to trošku iné, ale je to gro, hej. A on má tých spoluhráčov. Ale bez nich nezmôže nič. Jednoducho ale, je to ale tak. Aj on, oni sú, ale aj on je pre nich základom úspechu, takže veľmi sa to dá. Počkaj, máme takú rubriku, neviem, či zastrel. Ale športovcov, respektíve hostí sme sa naši pýtali, lebo v kapele je to možno iné, ale v tom športe jednoducho, že či sex pred zápasom. My dvaja ako športovci máme to, každý to má inak, ale... Ja som... Servitkový typ. Brambor je servitkový typ. Jemu, keby si pred zápasom išiel na hotel, na tú izbu, kde tak sú po koberci alebo po podlahe rozhadané servitky. A ja, mňa zaujíma, že či ty... Nemusíme len toto. Nikdy aj toto ma zaujíma. Nikdy si neutieraj tvár malým uteračom na hoteli. To je neuveriteľné. To, odkedy si mi povedal, ja som normálne rozmýšľal. Ja som cítil lepkavé obočie. Odtedy mám lepkavé obočie, lebo ja som sa nikdy nezamyslel nad tým, že volá, kto bude taký to kšupan. Ale keď si to uvedomíš, no dobre, anyway, dobre, Ivan, odpovieš nám, či nie? No ako, vlastne vy ste použili otázku, ale vlastne ale chcete vedieť, že či akože trtkám pred koncertom. No. Vlastne len to vás zaujíma, vlastne. Nie, len, v zásade, hej, ale v zásade, ako ja si myslím, že častokrát je tá iná situácia, že neviem, ako ja som na koncerte, takže... Prepáč, že ťa preruším, ale pre nás to bolo vyloženie taká rutinná záležitosť. Rituál, doslova že rituál. Že buď, že si áno, musel. Niektorí chalani radšej nie, lebo vyskúšali to a mali ťažké nohy, necítili sa dobre. Tak toto nevnímam. Nemávaš ťažké nohy? My to takto vnímame, že buď to je rituál pozitívny, že ťa to nejakým spôsobom, že to hodíš zo seba von, alebo že či ti to trošku odľahčí v tom, či by to bol pre teba použitý ako rituál, alebo či to bereš za bežnú vec, keď sa stane, keď nie je. Skôr ako bežná vec, skôr ako, že tak, ako presne, ale skôr keď rituály, tak v inej sfére by som takto povedal, tak tiež diplomaticky. Keď. Ale nemusíme byť diplomaticky. Takže, ale nie, hovorím, že stalo sa a nestalo sa, nie je to nejaký tvoj rituál. Nie, proste, to, áno. Tak to považuje, že bolo aj nebolo. Hej, ako to, nikdy som to tak neriešil. Jasné. Ako nikdy, že či by som mal ťažké nohy, alebo nikdy som sa takto na to nepozrel. Ako, keď sa to stalo, tak sa to stalo, jasné. Ale že by som to ako, teraz prikladal tomu nejakú váhu, že o to bude lepší koncert. No, presne, no my sme to tak mali. To vôbec. To, keď sa mi darilo, keď... Aha, že tak. Vieš, čo myslím? Že to bolo nejaká šťastná ponožka. Bolo to jednoducho tak, že proste... mal som sex, alebo sám so sebou, rozumieš? A jednoducho, vieš, zadril sa zápas, vyhrali sme, tak potom pred zápasom som to zopakoval, vieš? Takže, dobre. S Dominikou Cibulkovou sme sa rozprávali o tom, že ona práve, že bola výrečná pred zápasmi. Vážne? A potrebovala sa rozprávať a ešte aj jej protihráčky sa na ňu pozerali. Jasne. Ešte aj jej protihráčky sa na ňu pozerali, že prečo je taká výrečná a niektorí naši spoluhráči zase s nimi si sa nemohol rozprávať vôbec, takže ty si bol jeden z tých ľudí, čo chcel mať pokoj. Akože nie, že nerozprávať, ale priznám sa, že ja mám aj tak, je to taký možno taký ako luxus, niektorí to nechápu, že mám aj vlastne akože svoju šatňu, čiže ako to teraz hovorím veľmi akože takú vlastne internú informáciu, že IMT Smile má vždy ako vlastne jednu šatňu kapelovú a jednu som tam akože sám. A vlastne prišiel som k tomu, tiež som nad tým rozmýšľal. Prvé som akože to tak nebolo. A tak som si uvedomil, že vlastne je to pre mňa veľmi podstatné, aby som tú chvíľu, keď chcem, to môže byť aj 10 minút stačí, ale aby som tam bol sám. Ono to je veľmi ťažké spoločné šatni, to je furt niečo, určite. Furt niekto. Tu príde toho, tu príde ten kámoš, tu príde taký a je to... Takže ten kľud asi je najpodstatnejší. No a to už...
čo už príde, akože, ako samozrejme, ako posledný taký rok máme také, že si dáme trošku, je taký pohárek, musím povedať, akože určití členovia, taký ako, že nech sa nám darí, ale že by to bol rituál, to až nie. Viem, že teraz samozrejme cestuješ, sa vrátili akorát z Londýna, viem, že si bol v LA, v mojom kraji. V tom kraji. No v takom bývalom, ale viem, že... Čo si zapýtali na teba? Na koníku slávy už tam mám oné hviezdu, čo ty, keď to z ruku vytlačenú, ale nie, ale viem, že LA miluješ, nahrali si tam krásny klip, Budeme to stále my a nejak si to tam zamiloval, viem, že ste boli vo Venice, potom aj vo Vegas, trošku nám povedz, ako bolo. Taký výlet vlastne... som si to naplánoval aj s mojou priateľkou a bolo to príjemné. Dokonca som išiel aj okolo štúdia, kde sme točili a presne, ja som si tam robil fotku, selfie a otvoril dvere presne ten zvukár, ktorý s nami nahral a myslím, že to je neuveriteľné, takže aj jeho som vlastne tak na chvíľku pozdravil a rozmýšľame, že sa tam opäť vrátime budúci rok. Vo Vegas, bol som na nejaké koncerty, bol som na Liama Gallaghera, bol som na nejaké muzikály, vlastne Beatles muzikál, ktorý už tretíkrát som videl, The Love, to je nádherné predstavenie Cirque du Soleil v Las Vegas. No z najkrajších predstavení, aké som v živote videl, takže to mám rád. A nejaké cestovateľské plány, budúci rok určite zase by som niekde možno niečo chcel ísť. Ja nie som až taký cestovateľ, skôr by som chcel si tak len oddychovať niekde, ísť, vypadnúť po január. Budeme mať ešte veľmi intenzívny, bude premiéra k filmu, takže budú aj nejaké aktivity s tým spojené. A vo februári bude trošku kľudu, takže potom by som niekde vypadol asi zase. A Vianoce čo? Budete doma v Prešove? Aj s Mirom si takto zahráte? Proste, že Miro klávesí a ty zahráš na gitárku, nejakú vianočnú atmosféru spravíš doma? Alebo ako prežívate vlastne? Ako budete prežívať tie Vianoce? Vyzerá to tak, že asi budeme v Prešove, pokiaľ všetko tak je, jak je. Tak vyzerá to tak, že tak veľmi netradične budeme v Prešove. Netradične, no. Tradične, ale teším sa, takže super. A ja dám asi aj ešte nejaké iné mesto potom Prešove. Veľmi sa vám darí, držím vám palce, ďakujeme veľmi pekne za tento rozhovor. Viem, že médiami robíš takéto veci, že to asi pre teba prvý raz. Borisa si spoznal, počúvaj. Pozri sa, aké máte. Highlight dnešného dňa pre teba. Ja sa teším zás. S Jožkom môže ochránkára robiť, keď ho vieš. Ten by aj Jožka zdvihol a takto by ho hodil, že by letel 10 metrov. Jožko, no. Ja sa hlavne teším, že sme sa tak normálne ako bavili a dúfam, že aspoň nejakí poslucháči vaši uvidia, že vlastne možno... Lebo u mňa je taký moment, že častokrát majú o mne ľudia skreslenú predstavu. Tým, že ma nepoznajú a že nechodím často do médií a že vidia potom len nejaké články, tak vlastne majú na mňa taký zvláštny názor. Oni ľudia ani nevedia vlastne, aký som. A mne sa to aj na jednej strane aj páči, na druhej strane mi to niekedy príde ľúto. Tak myslím si, že týmto našim ako rozprávaním som, aspoň som sa snažil celkom tak pozitívne pôsobiť na ľudí. Určite, ako je to pravda, proste toto sme aj chceli, že spoznať, aby aj nás poznali, keď sme začali tento podcast trošku z takého iného pohľadu a nie len na tom ľade, alebo po tých povrchných médiách, ale toto trošku spoznať toho človeka, hostia, teda konkrétne teraz teba, trošku z iného pohľadu. Takže som rád, že sme sa takto spojili a vo vašom štúdiu krásno, sme si to takto pokecali, ako keby sme boli niekde sedeli na minerálke. Ja na minerálke, ty na pive. Ja si hlavne veľmi, veľmi vážim, že si zostal taký normálny aj pri tom mega úspešnom človeku, ktorý sa z teba stal a som veľmi rád, že som ťa spoznal samozrejme, keďže my sa naozaj vidíme prvýkrát v živote. Je to pre mňa čest, takže zabalme to tu a poďme si dať selfiečka na tie Instagramy nešťastné. No dobre, poďme na to. Stále je dosť iných ciest.